Ale presne toto, čo hovoríš, to je naozaj kľúčové, že to sú také tie vnútorné monológy alebo dialógy dokonca s vlastnou myslou, ktoré trvajú fakt, že niekoľko sekúnd a často ich zdieľam aj u seba na Instagrame, tie svoje proste vnútorné dialógy. Ľuďom to príde úplne, že akože neskutočné, že jak si to takto dokážeš, no asi sa to nestalo zo dňa na deň, hej. Ale dokážem si povedať, áno, toto teraz vôbec není o mojom manželovi, toto teraz vôbec není o mojej dcére. Je to o mne. Cítim sa, dvojbodka, a poviem si presne, ako sa cítim, hej. Ale rada by som vás aj takouto formou pozvala do toho, že idete vo výťahu, super, než vyjdete na tú peťku, ako sa teraz cítim. Presne To tak. úplne stačí. Ako si začínala ty inak s týmto? S touto všímavosťou? To je to, čo som vlastne chcela povedať, že ísť do tela. Ja som sa potreboval dostať do tela. Nič viac, ale ďalej ísť nemusíte. A čo to znamená dostať sa do tela? To znamená, že mne sa roztriasli ruky. Doslova, hej? Napríklad, že ja keď som bola už v takom emočnom rozpoložení, zahltení, zistila som po pol dní, že mám totálne stuhnuté trapezy. Začala som si to všímať v tejto... A mne vlastne tá metóda STOP funguje hlavne vtedy, keď ja som schopná, nemusím byť schopná to robiť každý deň, ale k tomu sa dostaneme, alebo každú situáciu, sa dostať do svojho tela a neísť ďalej. Nemusím. Trase sa mi žalúdok, úplne mi zovrelo žalúdok. Vidím moje dieťa kričať a teraz taká pomoc, toto, čo vlastne v tomto rozhovore chcem odovzdať všetkým maminám, je hlavne to pochopenie, že niečo sa deje v tom dieťati, niečo sa deje v tom rodičovi a je to súboj potrieb a teraz nejde tu o výhru. Dieťa sa učí pracovať so svojím nervovým systémom, zatiaľ to potrebuje tak, že to potrebuje vypúšťať von, dieťa nemá dekel. A rodič sa vyvíja v tom, že sa učí, pretože ste si vybrali výchovu spôsobom rešpektujúcim, takže nečakajme, že to budeme hneď vedieť, keď k nám sa nerešpektujúco niekto správal, tak sa učí vyvíjať to, že normalizuje emócie. Že sa ich učí príjmať a jednak dieťati aj svoje. A svoje. A to je extrémna nálož. Je? Takže bičovať sa za to, že neviem to zastaviť, hej pozor, tá veta zastav to, ako náhle ju napríklad teraz budete v hlave počuť, tak len si zvedomte, ak toho ste schopné v ten moment, že OK, toto je niečo, čo ide z môjho tela, z môjho mladšieho ja. A vy nepotrebujete zastaviť. Ja neviem vám dať barličky, ako zastaviť dieťa v emočnom výbuchu, ktorý vlastne má dovolené a cíti pri vás, že to má dovolené. To ako keby ste chceli zastaviť búrku. Je to autonómny človečík. A keby ste to naozaj, keby vašou prioritou bolo zastaviť to, tak máte na to páky. Ale vy to nechcete. To je ten boj, že aj to chcem zastaviť, aj chcem dať tomu dieťaťu priestor. A čo z toho? No, dať mu priestor, ale zase ne až taký. Lebo mne to robí zle. To je to druhé prečo, ktorým chcem, aby sa maminy zapodievali. To druhé prečo. Lebo je tak isto podstatné, ako to prvé prečo, že prečo to robí moje dieťa. Čiže, a to nejde zo dňa na deň. Proste to nezvládnem XY krát. Ja to nezvládnem veľakrát. Hej? Stane sa mi. Ide o to, že ja si znormalizujem, že toto sa môže stať. Nie, že by som to mala na háku teraz. Ako sa ale ako už ale sa to stane sa stalo. To. Hej, no. Stalo sa to. A ja pustím to všetko, ako by to mohlo byť inak. To je ten náš spôsob vývinu, že ja si všimnem, že čo to so mnou robí. A teraz tie emócie, to je... Ale nebudem do toho zasahovať, lebo toto je niečo, čo budeme mať teraz na webinári. Ako pracovať s výčitkami, s vinou, so seba posudzovaním. Bude tam nádherné cvičenie. Dones už ma to si teraz špajdle. normálne ťahalo z toho niečo, to takto spomenúť a vysvetliť. Čiže pracovať s tou vinou, s tým ďalším našim emočným batohom, ktorý mimochodom my si nakladáme nechtiac, nechcene proste to tam príde.
a pretočím list a ja mám tým pádom priestor sa po tej situácii k tomu vrátiť a môžem sa s tým dieťaťom porozprávať. A pomôcky, ktoré napríklad môžu znížiť tú frekvenciu, ak mám pocit, že naozaj to dieťa je často zahltené, časté emočné výbuchy, tu mi vystáva otázka, koľko času trávim s tým dieťaťom tak, že ho nenapomínam, že mu niečo nehovorím, aby niečo urobil, alebo nerobil, alebo sa presunul, alebo sa najedol, alebo niečo neurobil. Pretože toto je tá regulácia. Keď to dieťa môže pustiť, že som v bezpečí, nemusím teraz nič. Predstavte si to na seba. Ale toto inak super mne robí môj muž takéto zrkadlo, že on nás počúva a keď doma nemáte takého všímavého muža, tak sa nahrajte na video, keď sa hráte s vašim dieťaťom, alebo len tak pri večeri. Hej, pustíte si len zvukový záznam pri večeri a potom si ho vypočujete, že možno sa naozaj zbadáte. Ježišmaria, jak to ješ, dobre napísa, vylial si, v druhej ruke sa drží vidlička, dobre prosím ťa, nerozprávajú, že to sú veci, ktoré si vôbec neuvedomujeme. A môj muž je naozaj veľmi všímavý, vďaka Bohu za to, niekedy až moc. A povie mi, že ináč akože počula si sa za posledných 10 minút? A hovorím, že prečo? A vymenuje mi, toto si je, že akože čo do nej fúri? Jebeš. A ja sa tak, ako hej, áno, v prvej chvíli by som na ňo strašne rada zaútočila, lenže sa zase zastavím a že prečo je to o ňom, alebo je to o mne. No hanbím sa. Asi mi nepomôže s mojou hanbou, že do ňoho nablačím, hej. Takže poviem, Ježiš, áno, Ježko, naozaj je to tak? Spýtam sa dcery, no akože hej. Bože, prepáč, ja som si to vôbec neuvedomila. Hotovo, nič tam nemusíme akože ďalej, prepáč mi, vôbec som si to neuvedomila a je to ďalšia vec, na ktorú viacej zameriam svoju všímavosť na budúce. A inak, čo sa týka týchto popisov, ja som sa vlastne takto v podstate dostala z panickej poruchy, pretože to boli 7, 8, 10 atakov panických za deň, ktoré trvali hodinu, hej, že ako hrozné veci. A dostala som sa z toho tak, že som proste prijala, čo sa deje, že ne, že umierame, ale teraz sa mi trasú ruky. Vnímam a cítim, že mi rýchlejšie bije srdce. To sú proste fakty, ktoré som nejako ďalej emočne akože nepodfarbovala. Áno, mám teraz chuť utekať. OK. To neznamená, že to urobím, hej. Teraz mi veľmi rýchlo bije srdce. Zahmlieva sa mi pred očami. Mám pocit, že sa mi točí hlava. Ja som to len pomenovala. To bolo celé. Ako náhle som to pomenovala, tak to proste za chvíľku mohlo odísť preč. A podľa mňa aj tu naboli, ne, že asi, ale určite tie základy tej neskoršej všímavosti aj pri mojej dcere. Ona mala vtedy 2 roky, keď sa u mňa prejavila panická porucha. A to mi totálnym zásadným spôsobom zmenilo môj celý život. Celé moje materstvo, celý môj život. Proste úplne odvtedy, fakt môžem povedať, rozmýšľam úplne inak. Vnímam sa úplne inak. Teraz možno niekoho pobúrim, ale ty si to krásne si mi nahrala teraz na smeč, pretože ja vnímam paniku ako veľmi silnú pozvánku nášho tela. Prosím, začni si ma konečne všímať. Ona ťa úplne vyradí ťa z celého života, takáto diagnóza, totálne ťa vyradí zo života. Určite boli náznaky aj predtým. Ale toto je fakt taká ručná brzda toho tela. Vyradí ťa, uloží ťa do postele, dostaneš agorafóbiu ešte k tomu, nevieš chodiť von, nevieš nič a teraz donúti ťa. No, tak, a teraz si tu. Teraz ja ti znemožním robiť čokoľvek iné, lebo odpadneš pri akékoľvek činnosti a všímaj si. A tu to máš proste. A nechcem, aby to teraz znelo, že som vďačná, že ma rodičia bili, to určite nie, ale som vďačná za túto diagnózu, pretože to je brutál, jak mi zmenila život k lepšiemu. Hej? Že to je... Áno, keď mávate takéto stavy, bušenie srdca, paniky a tak ďalej, halo, som tu a zmeni niečo na tvojom živote, lebo veľmi zle dopadneš. Si tak myslím. Nádherne si to povedala. A týmto môžeme nejakým spôsobom uzavrieť, keď to prepojíme s tým prečo. Dvakrát prečo. Tvoje prečo si začala uvedomovať možno práve tým
tou panickou poruchou, tými atakmi. A v spojení s hľadaním, prečo sa to deje tomu dieťaťu, je to vlastne len cesta a spôsob, ako my si dokážeme tú skladačku poskladať. Nemusí byť dokonalá, nemusí byť okamžite, nemusí byť nič. My nemusíme hneď priznať to, že prečo toto dieťa robí. Hej, príde zo školky, hodí sa o zem, úplne sa zrúti. Ja v zásade nepotrebujem mať hneď otázku na odpoveď, že prečo sa mu to tak asi deje, alebo sa ho to už vôbec nezačne pýtať v tej chvíli. Hej. V tej chvíli je dôležité, že teraz sa to deje a idem po faktoch. Moje dieťa úplne zjavne zažíva niečo, čo potrebuje dať von. To je fakt. A to je jediný fakt, ktorý sa v tej chvíli deje. To, že ja si myslím, že mňa to ohrozuje a že nabehne môj otec a strieska ma, to nejsú fakty, to sú moje už nejaké emočné farbičky, ktorým si ja proste vyfarbím tú scénu. Jediným faktom môže byť, že moje dieťa je hodené o zem, zjavne niečo zažíva, vo mne to vzbudzuje nepríjemné pocity, napríklad ohrozenia alebo nedostatočnosti a niečo. To sú fakty. A úplne stačí, keď tam zostaneme. Počuj, teraz si mi nahrala na tú myšlienku. K lepšiemu pochopeniu toho, čo sa teda v tom dieťati deje, hej, aby... Predstavte si to, teraz to bude skúška normálne. Vlastne mini cvičenie, také zážitkové. A teraz si to vztiahnite na seba, či už ste na materskej, alebo ste pracujúce matky. Úplne na prd deň, do obedie, skore po obedie, hej, od rána sa vám niečo kašle. Idete neskoro odovzdať deti, príde vám poznámka do EduPage, nakričí na vás šéf, alebo sa vám rozsype káva doma na zem, alebo pokazí umývačka, blá, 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 blá. A teraz úplne sa cítite pod psa. Zrazu sa cítite, že všetko je zle. Ja som zle. Prečo sa to deje mne? Hej? Celkovo. A teraz vy ste v tej situácii, keďže ste dospelý človek, tak už ste naučení to dobre nejak potlačať, ututlať a vlastne nejdete do toho svojho tela. Aj keď vás vnútorne môže triasť, môžete cítiť grču v hrdle. Nemáte na to totižto priestor, nemáte na to podmienky aktuálne, keď ste niekde vonku v meste, asi nebudete teraz dupať nohami a kričať a zjapať, hej, aby... No a prídete domov do bezpečia, alebo príde manžel domov, keď ste na materskej. Čokoľvek. Skrátka príde to bezpečie. Príde človek alebo priestor, kde si môžete naozaj vydýchnuť. A vy teraz potrebujete partnera na tú koreguláciu. Túžite po ňom. A poviete, ja som úplne hotová. A teraz napríklad vysolíte na ňo tie všetky situácie, ktoré sa vám stali. Veľakrát tie maminy majú pocit, že zastaviť to alebo pomôcť tomu dieťaťu sa dá tak, že mu vysvetlím, čo sa s ním deje, čo sa deje, ako sa to deje, čo by mohol na budúce namiesto toho spraviť, že je to v poriadku, nie je to také strašné. Hej, slovami. A teraz si predstavte, že vcíte sa do tej matky, do tej vyčerpanej, podľa mňa to nebude také ťažké. A teraz ten človek vám úplne spokojným hlasom, možno vám aj rozumie, ale začne vám hovoriť, no vieš, asi by sme mali pritvrdiť v tej výchove tomu nášmu synovi, keď prišla tá poznámka, že niečo, možno, že potrebuje psychologa, alebo poviete, no vieš, ale keby si vstala o pol hodinu skôr, tak ten šéf na teba nenakričí, lebo by si so stihla odovzdať. A vy v tomto... Vieš, ale ja už som ti to dávnejšie hovoril, že tá dóza na kávu akože moc netesní, že by si mala kúpiť novú, no a tu to máš. A teraz, ženy, precíťte to. Normálne to precíťte, čo vo vás je. Čo tam je, keď toto v tomto stave počúvate. Totálne nepochopenie. No. Ja by som sa osobne cítila fakt, že extrémne nepochopená a ešte viac by ma to asi hodilo do obete a lutovala by som sa ešte viacej a ešte aj jemu by som vynadala, že ty vole, ako kto sa ťa pýtal? Kto sa ťa pýtal? Mal si ma len vypočuť. Takto potom vznikajú tie hádky, ale čo chcem povedať, že toto je to dieťa, to vaše dieťa, ktoré nepotrebuje slova. Čo si, teraz si zvedomte, čo potrebujete vy? Keby ten človek len na vás pozrel. Objatie. Poď sem. Áno, nemusí mala si hrozný nič. deň, môj muž. Pufem.
všetko je na hovno. Aj to decko je na hovno. Predáme ho. A ja mu revem v tom jeho grandióznom tele, proste mu tam revem na tých prsiach a on teda áno, všetko je, ale on to nemyslí samozrejme zlo, že by si robil srandu, ale to je to, čo ja potrebujem. To je to. A ne to, že on mi strašne logickými argumentami začne hovoriť a to ešte niekto je schopný, aj rodičia, to tak akože zaklincovať, tak za mnou nelez, keď nechceš pomôcť. No na čo mi to hovoríš, keď nechceš pomôcť? Hej? Lebo my máme tendenciu neustále to zastaviť. Zastaviť, opraviť, napraviť, lebo proste snad by sme nechceli, aby niekto, koho máme radi, cítil hnev, ne? Ja si pamätám veľmi živo jednu situáciu, keď som bola už tak v dobrom 7. mesiaci s Juliánkou a malovali sme náš byt a bola som tam ja, moja mama a môj manžel a penetrovali sme steny, lebo môj muž proste to tak treba, to nemôžeš len tak natrieť na bielo, potrebujeme tam dať ten penetrák, tak akože OK. Tak všade boli kartony, proste hej, že toto a išli sme na to. Válček, my sme to robili, Boh vie, prečo mne to nešlo, hej, ním dvom to išlo, môj muž bol v kuchyni, moja mama bola so mnou na chodbe a mne to nešlo, špliechalo mi to do očí, proste kvapkalo mi to, nič na tej stene sa nedržalo. A ja už som sa začala štartovať, hej, proste, na čo to budeme proste penetrovať, lebo... A môj muž z kuchyne, no vieš, miláčik, aby nám to vydržalo aspoň akože tých 5 rokov, lebo to by nám potom začalo praskať. Ja mám za 5 rokov, ja už to za 5 rokov nebudem bývať. A popri tom som proste furt sa snažila toto, áno, musíme to natrieť, lebo ináč to popraská, ako je mi to úplne jedno, nejde to, kvapká mi to. A môj muž z kuchyne vykúkol len s tými svojimi zubami, postavil sa, pofem. Tak som za ním išla aj s tou 7-mesačnou Juliánkou v mojom bruchu. Pustila som sa zase, začala som revať, tebe to nejde, nejde, steli. Proste úplne som sa opustila. Dobre, vyobímal ma, hej, že všetko, moja mama tá sa kosila proste akože strašne. Hlavne ju akože hrialo, že aký máme krásny vzťah, ale strašne sa smiala proste na tom, že jak on dokáže so mnou pracovať. Potom som si išla laškať, išla som si pospínkať a bolo dobre, hej, že oni to zatiaľ všetko dokončili a tak. Ale že jak presne by mi pomohlo v tej chvíli, keby on za mnou príde z kuchyne a začne mi hovoriť, že Zlatko, vieš, ale ty nedržíš dobre ten válček, to preto ti to nejde, Zlatko. Vidíš, tu na ti to takto kvapka, úplne by stačilo si ho chytiť inak a no, vidíš, a už to ide, hej. Lebo toto my robíme strašne radi našim deťom, keď zúria pri stavebnicách. Ale však to nemôžeš tak robiť, miláčik, však pozri, no tu na to takto spojíš, hej, a ide to. A potom objednávame psychológovi dieťa, lebo že dieťa mi hodilo stavebnicu do hlavy, je agresívna, hej. No. Ako ono tieto navádzania, ako robiť veci inak sú super, ale nie vtedy. V tej situácii. Ale rozhodne ne vtedy. Určite to poznáte, babi, tie situácie, že nejde vám otvoriť konzerva alebo niečo a radšej by ste umreli, než by ste to dali tomu mužovi do ruky, hej, proste. A on teraz, keby za tebou stojí a nadržíš to dobre, keby si tam nožičkom pustila vzduch, tak ako toto, už to má v hlave. My sa vlastne učíme ako rodičia, súčasťou toho nášho vývinu, je to pochopenie. A to sú inak dve veci, ktoré ja často hovorím maminám, s ktorými pracujem, že teda riadím sa 2 zásadnými otázkami pri výchove mojej céry a z toho prvá a najpodstatnejšia je, čo by som teraz potrebovala od mojej bezpečnej osoby, keby som bola v situácii ako moja dcéra. Áno. By si sa divila, koľko maminiek sa to same seba nespýta. No ja sa nedivím, lebo toto nie je otázka, ktorú si my kladieme. Pretože my máme to v hlave, to je to, čo celý čas bavíme, zastav to. Mm-hmm. My sa sústredíme tú našu pozornosť na niečo úplne iné. Áno. A vlastne to učenie sa tej všímavosti, keď nás to naše zrútenie nás veľakrát pozve do tej všímavosti voči sebe. Mm-hmm. Tak jak ty si hovorila o tej panike, že prišla a potom sa niečo zmenilo, tak u mňa napríklad to bolo presne toto, že ja som tak sa snažila mať to pod kontrolou celú ja, jedno dieťa, druhé dieťa a hlavne, keď budú spokojní ostatní, tak vlastne to bude fungovať. Mm-hmm. A ono to nefunguje, pretože tie deti, môj najväčší stav, najhorší bol, keď jeden mal 3, druhý 1 rok a
tie konflikty boli neustále. Ja som neustále s jedným pod pazuchou. Ten druhý samozrejme potreboval džugať do toho druhonarodeného. Nie, že by ho nemal rád, ale tá väzba tam už nie je výhradná, už tam vstupuje do toho nový človek a jemu príde nová potreba. Zrazu si uvedomí, že ja potrebujem tú mamu na 100% a ona tu zrazu nie je. Halo? Niekto sa nám zbadal. Niečo sa tu zmenilo, nie je to úplne OK, čiže on nejakým spôsobom sa snaží adaptovať na tú zmenu a my v tej totálnej vyčerpanosti tiež sa snažíme adaptovať na tú zmenu. A toto je môj totálny emočný prepad, bolo, že ja už to neudržím. Ani moja myseľ, ani moje telo, nič, už to neudržím. Ja som rozflakala rolku novín takto o stoličku, tak, že to boli takéto milimetrové framforce a moje deti tam na mňa pozerali a bolo im to tak ako keby ľúto, že zrazu čo to je s maminkou a prišli a objali ma, hej. A ja som sa vtedy rozplakala, že čo to ja vlastne robím? O čo mi ide? Púšťaš emócie. Nie, myslím to, že o čo mi ide, že permanentne toto, čo som robila, že to nemá absolútne žiadny zmysel. A vlastne som sa potom začala naozaj vnímať, že však ja som úplná troska vnútorne teraz, že a ešte tam prípada do toho samozrejme tie vety, že však si psychologička, však to musíš nejako zvládnuť. Ty už by si to teda mala mať naozaj zvládnuté, nehnevaj sa na mňa. Toto je dosť tlak aj z okolia, hlavne keď napríklad ja zlyhám, že si niečo nevšimnem na tom mojom známom, alebo proste, že mu ublížim nejak slovne, alebo si niečo neuvedomím. Ľudia permanentne, nie v zlom, ale očakávajú od toho psychologa, že však ako on teraz sa ma nejako dotkol. Môj všímavý muž za mnou zase príde a že akože ináč hovoríš matkám na internete, čo majú robiť so svojimi deťmi a nechcem nič hovoriť, ale no, to je klasika. Moc si to nedala, hej? To je klasika. Ale teraz každá jedna z žien si tam môže sadiť to svoje, ten najväčší tlak. Hej, tú seba kritiku a tých rodičov a to, ako chcem ja vyzerať pred okolím, hej, to je napríklad ďalší extrémny vonkajší tlak, že ja to moje dieťa, keď kričí na verejnosti, hej. To akože... No vieš, ako doma mu to ešte dovolím, ale už keď sme vonku, tak akože samozrejme, že nie. Veľmi časté. Inak ešte mi napadla teraz otázka jedna, že či vieš určiť, kedy je to už že príliš dlho, ten emočný nejaký výbuch. Ako to tá matka zistí, že už sa dieťa už sa len cyklí, nevie sa zastaviť, nepomáha mu to, pretože skutočne mne opisujú 60 minút, 90 minút, po mne by už bolo dávno, aj na strane mamy, aj na strane dieťaťa. Ako to tá mama zistí, že ale že toto už je to, čo ja môžem a niekedy až musím prerušiť, lebo to dieťa to není schopné prerušiť same. Ako to dokáže rozoznať, že nechcem do toho vstupovať, lebo mu nechcem uťať emócie, ale že teraz už do toho musím vstúpiť, lebo moje dieťa na mňa pozerá s panikou v očiach a nevie sa zastaviť same. Ako to rozozná? V prvom rade s tým, že začnem si to dieťa naozaj všímať, nemusím to hneď vedieť, ani to nebudem nikdy 100% vedieť. Ja rovnako nie vždy dokážem tú situáciu zvládnuť. Tiež mám niekedy nutkanie a sama si to potom poviem, no tak to som si pomohla teraz, hej, že vstúpim do toho s nepatričným okomentovaním a